Čaute ľudia, dneska by som vám chcel ukázať, ako si stiahneme alebo pripojíte sa na náš server. Takže chcel by som vám ukázať, jak sa pripojiť na náš server. Takže poprvé otvoríme si túto stránku, bude v popise. Stiahneme si to. Tak. Na môj server, ako sa pripojíme. Takže, jak sa to máme dosťahuje, zatiaľ budem vysvetľovať. No, takže stiahlo sa nám to a toto si klikneme na server a máme tu Hamachi. Hamachi si stiahneme. No, Hamachi si stiahneme. Počkajte. No proste, pokiaľ vám to stiahne, no tak zapneme si ho. Proste stiahnete z hociakej stránky Hamachi, no pokiaľ vám to bude stať, ja ho asi už vám to preto minejte. Takže máte zapnuté Hamachi, zoberete heslo, no počkajte, zoberete skôr meno, okopírujete, vypnete, dáte systém, Join Exit Network, okopírujete, otvoríte si heslo, skopírujete a do toho tu dáte to heslo Join. No, ja už som na tom serveri, jak vidíte, tak nemôžete sa tomu pripojiť, takže vy sa pripojíte. Potom pôjdete dozadu, otvoríte Minecraft, okopírujete IP serveru, zapnete si ho cez túto položku. Tak, máme ho zapnutý. Dáme si force update. Zatiaľ keď nám to bude stiahovať, tak vám budem hovoriť. Takže dneska by malo vyjsť video z Dark Orbitu, minimálne 2. Neviem, čo by sme robili, uvidíme. Asi budeme strieľať, zase nejak sa levelovať. Príjmeme nové misie a vysvetlím vám plno veci. A práve mi volal Adis. On teraz niečo robí, on má nejaké problémy s frapcom, takže Skype si nevšímajte. On má problémy s frapcom, nemôže natáčať, tým pádom bude natáčať trošku neskôr. Nebojte sa, bude natáčať veci, sú vedovejšie aké. On si už načo vyberie, možno tiež bude natáčať z Dark Orbitu, ja neviem. No a ďakujem vám za toho tretieho odberateľa, ďakujem, veľmi si to vážime s kamarátom. No, takže stiahne sa vám toto, dáte multiplayer, toto vymažené, toto necháte a dáte tam toto. OK, musíte počkať, tak, kde to je? No už to ide. Už sme na našom serveri. Práve tu kopeme blbosti. Len tu takú vec na diamanty. To mám menší domček. Spavnite sa niekde tu, skajte.
Spawnujte sa tu. A potom môžete ísť, kde chcete. Máme trojslotový server. Môže sa to zvyšiť podľa toho, že koľko ľudí bude tu na tomto servere hrať. Takže ďakujem, že ste si toto video pozreli. Dúfam, že vám to pomohlo. Vstupneme servera. Ďakujeme, tak príďte na budúce.